Zebrali sme dosť tých várek z Lubine. Ale jasná, Jano, vieš čo, nebolo umožte ho vybierať. Boli tam prede mnou tetka Haruščáke, tá išli prešterajšky do Prahy, táto ho moc pobrali. Vieš čo, však dobrú robotu robá tí mladí, ale to sa nevie tak tým dlácom ohánať. To nie jak tí starí majstri, tí už mali dávno narobené do foroty. Pravdu hovoríš. Poďme, chlapi, nech niečo narobíme tým ženičkám, voláke varešky. Nech majú ve svece čo predávať. A ty čo tam sedzíš a nič nerobíš? A taháš mechy na prázdno. Nám sa nesce. Jemu sa nesce. Varechárstvu a hauzírovaniu sa na lubinských kopanicách venujú chlapi skoro v každej rodine. Na výrobu varách treba prvotriedne bukové drevo, také, ktoré nemá haluze ani hrče, teda chupy, aby sa ľahko a rovno štiepalo. A jaké drevo je najlepšie? Osikové, rakitové. To je drevo všetko dobré. Trnové, vrbové. Jelšové, javorové. To je drevo tiež dobré. Čerešové, slivkové, hruškové. Ale pre nás, varechárov, je najlepšie drevo bukové. Mňa varešky naučili robiť ešte môj nebohý tatíčko. Až ma ruky bolá, kým vykrešem jednu kopu. A kopa? To je 60 varách. Poďte, gazdinky, poďte blíž, poďte si vybrať. Máme všelijaké. Toto sú špilerajky, 4-metrové. Poďte blíž. Tu ešte nemám. Tak, poďte. Poďte, ženičky. Ja mám 30 centimetrové, nápočné. Nech sa páči. A ja zas polmetrové, hrubové. Taká mi ešte chýba. Palo, a ty čo tu sedíš a nič nerobíš? Aspoň nám zahraj. Uver mi, mámila. Uver mi, Amila, uver mi, že som ja chudobný panovník, že ja sírujem každý deň a ja mám frajerku celé sen. Že ja sírujem každý deň a ja mám frajerku celé sen. Jaká modre pravost nastala, že sa ty hauzíre nehamba, že on si vandruje každý den a on má frajerku celé sen. Že on si vandruje každý den a on má frajerku celé sen. Anča! A tak poď aspoň tancovať. A vy čo sa tu zabávate a nič nerobíte? Chlapi, bože, však ste toho nakresali. Však sa aj hovorí, že vareškári stoja po kolene v trieskách a po krk v dužobe. Človek sa aj narobí, ale za tovar sa platí málo. Hen za kopu štvrtek dostane len pár korún. Aj malého Janka si berem ze sebu, on mi pomáha nosiť tovar. Ale malé deti predávať nesmú, to zákon zakazuje. Veru tak. Už roky chodzím po svete od domu k domu, aby človek zarobil nejakú tú korunku na živobytie. Doma ty malé roličky nás veru neužíva. Také sú veru časy.
Tetka, ja som počul, že na hauzírku chodzajú chlapi. No, veru aj. Mne môj tatko hovorili, že ten tovarín treba pošíbať halúsku, na ktorej sedel čelý roj, a až potom sú šťastliví ve kšefte, teda majú veľa kupcov, teda zákazníkov. Veru, tak to je. Poďte, ženičky, poďte, gazdinky, blíž. Poďte si ešte vybrať. Pozrite sa, tu je 60 cm, polkvasová. A mám aj 70 cm kvasovú. Len si vyberte. A keby ste chceli, mám aj metrovú. To je veľká. Túto berem. Tak, 2 koruny. Gazda, takáto varacha na čo komu bude? Však má dziery. Dzieri. No, ty nevieš, že keď treba vybrať slíže z hrnca, mamka potrebuje dzieravú varachu, aby voda vytékla a zostali len slíže na tanieri? Jaj, to ma nenapadlo. No vidíš. Ujco, takáto varacha na čo komu bude? No kúkaj, keď máš doma zabíjačku a porannú veľkú svinu, potrebuješ čo? Poranný veľký kotel. A na veľký kotel porannú veľkú varachu. Nevieš? No chlapi, dajme si po štamperlíku. A však už je dať. Počastujme sa. Za jeden neuškodí. Veru nie. Na zdravie a na tých, čo sú z nošu na cestách. Nech sa im ve svece darí. Nech sa im darí. Dobré zdravie všetkým. Ideme okolo, počujeme, že sa tu hrá, spieva a tuším aj ulieva. Tak keď už ste prišli, tak nám aspoň zahrajte. Prečo bych sa nevydala? Prečo bych sa nevydala, však ja k tomu všetko mám. Prečo bych sa nevydala, však ja k tomu všetko mám. 2 lžičky, 2 várešky a drevenú misku mám. 2 lžičky, 2 várešky a drevenú misku mám. Dievčence, jak ste si tovar navyberali, tak poďme aj na havzírku, nech niečo aj predáme. Nie sa tu iba zabávame. Veru, poďme. Ešte sa musíme zastaviť pre tí vyšité obrusy u pagáčov. No veru, máš pravdu. A potom pobaliť nakúpený tovar a ísť do mesta na vlak, aby sme boli čím skôr v Prahe. Veru, poďme, aby sme to všetko stihli. Chlapi, už tej roboty bolo dneska aj hádam dosť. Treba ísť aj domov. Palo, zahraj. Pršalo, tma bolo. Pršalo, tma